keď to bolo o jedle, tak jeden taký naozaj veľmi pekný o jedle. Jedna hodina v noci, búchod na dvere, pán chudák rozopatý, že kto je tam, že sused, čo chcete, máte cesnak, nie, nemám, zmiznite. Ticho, o hodinu na to búchod na dvere. Kto je tam, sused, čo chcete, nesiem vám cesnak. Ježišmária.